Úvodom dovolte, aby som teda pozdravil najprv všetkých fanúšikov a darcov z Spartakovského klubu. Aj mňa veľmi mrzí, že tá akcia, ktorá je jubilejná, je to veľká tradícia, sa nebude môcť urobiť v takom slavnostnom duchu, ale žiaľ v obmedzenom režime vzhľadom na okolnosti, ktoré teda v súčasnej dobe sú. V podstate všetky pravidlá, ktoré platili aj doteraz, čo sa týka darovania krvi, sú platné, plus teda v zmysle nariadenia hlavného hygienika sme museli aj my upraviť režim na pracoviskách a samozrejme aj v zmysle ochrany darcov takýto masový odber jednoducho nemôže prísť. My regulujeme tých darcov, že ich objednávame na určité časenky, aby sa tu jednak darci nehromadili, aby zbytočne aj oni neprichádzali navzájom do kontaktu. Samozrejme, pri príchode na naše pracovisko každý darca musí prísť v rúške, my mu zmeriame teplotu, predtým si samozrejme pri príchode ešte dezinfikuje ruky, meriame mu teplotu, ten darca vyplní tzv. Checklist, kde sa teda, je to taký dotazník úvodný, kde sa teda darca vyjadruje, či neprišiel do styku s chorým, prípadne nie v kontakte s osobou, ktorá sa vrátila posledných 14 dní zo zahraničia, a či samotný darca posledných 14 dní nemal nejaké príznaky respiračného ochorenia, to znamená kašel, teploty, bolesti kĺbov. A následne teda, keď tento checklist, táto kontrola dopadne v poriadku, darca ide po starom uvodzovkách darovať krv. S tým, že ešte ďalšie opatrenie, ktoré je, čo sa týka darcovstva, každý darca dostáva kartičku, kde je poučený, že 14 dní po odbere, jednoducho keby mal hociaké príznaky respiračného ochorenia, alebo sa mu niečo začalo diať, nás informuje, aby sme my následne s tou krvou vedeli urobiť opatrenia. Každá tá odobratá krv sa tohto času 14 dní dáva do karantény z tohto istého dôvodu, až po 14 dňoch, keď je darca v poriadku a sa nám neozve, sa tá krv dáva na liečbu. Čiže to boli také vo všeobecnosti nové veci, ktoré v podstate tí darci nepoznajú. Takže odkaz pre darcov krvi všeobecný a špeciálne aj pre spartakovských fanúšikov. Transfúzna služba je v pohotovosti, alebo teda je v prevádzke. Ako nejaké také chýry išli, že sa neberie krv, takže to neplatí, len teda tento režim musí každý rešpektovať a dodržať. Tak, treba si uvedomiť, že teda je mimoriadna situácia, my sa musíme tiež tomu prispôsobiť. Je fakt, že bolo obdobie, keď hlavný hygienik v podstate zrušil všetky masové akcie, my sme v podstate prišli od darcov v tom mysle, že nemohli sme chodiť, alebo nemôžeme zatiaľ toho času stále chodiť na mobilné výjazdy, čo predstavovalo zhruba 25 až 30 našich odobratých krví, ktoré získavame. Čiže to je zatiaľ pozastavené. A takisto aj rôzne tie opatrenia sa dotkli aj pravidelných darcov, ktorí sem chodili. Čiže boli v kontakte s osobami, ktoré prišli zo zahraničia, musia sa postarať o svoje deti, ktoré sú toho času doma. Čiže takto globálne v podstate sme prišli, dá sa povedať, od polovice marca na nejakých 10 dní u našich darcov. Je fakt, že teda na rôzne výzvy, ktoré Národná transfúzna služba smerovala k médiám a naše aktivity viedli k tomu, že teda teraz je ten počet v podstate stabilizovaný, ale musíme ho regulovať z toho dôvodu, lebo nie je teraz účelom nabrať krvi, ktorá v podstate za 42 dní nám bude expirovať a potom neskôr už nejakých darcov nebudeme mať. Čiže preto je aj to, že objednávame na časenky, jednak aby sme chránili tých našich darcov a jednak aby sme regulovali do budúcna, keď budeme potrebovať krv o 2 mesiace, o 3 mesiace, aby tí darci boli rozdelení rovnomerne a tá krv jednoducho na tie vitálne indikácie alebo teda dôležité veci tí darce, teda tí pacienti tú krv potrebujú. Či sú to úrazy, onkologickí pacienti, čiže aby o nich bolo postarané nielen s výhľadom na najbližšie 2-3 týždne, ale z dlhodobého hľadiska. Moja posledná otázka, týka sa to darovania krvi aj plazmy, alebo je to separované? Hovoríme o darovaní krvi. Čo sa týka plazmy, my zatiaľ nejaké regulácie nerobíme, ani sme začali sa touto témou zaoberať nejak výrazne. Stále sa bavíme o odbore celej krvi. Dobre, ďakujem.